days when we never had a dime, and our dreams seemed a million miles away. But we made it, baby, facing the bad times with a smile. Here we are, and we grow. Svadobnej hostine. Pripadla mi čest vás tu privítať zo srdca. No a viete, jak sa hovorí, že pri každej svadbe musí byť nejaký preslov vyslovený. Tak som si robil poznámky doma a som sa aj nastavil na čas, že koľko im bude trvať tento preslov, tak som sa stopnul, tak hodinami bude trvať tento preslov. No ale nakoniec som rozmýšľal, že
To hodina, to bude veľa, lebo ľudia, svadobní hostia budú aj hladní alebo nervózni, takže môžu na mňa aj trošku nadávať. Tak som musel skrátiť tento preslov. No a som dačo vynechal z toho preslovu. A tak som sa zase stopnul a som zistil, že som urobil na 59 minút. Takže som skrátil tento preslov a o minútu. Dúfam, že 59 minút vydržíte so mnou. No ale to, tak som sa zarozprával, že už ani neviem, čo mám rozprávať. Takže, jak by som mohol začať? Tak, jak je zvykom začať, musíme od začiatku. Keď zajdeme do tej doby, keď bol Adam stvorený, tak Jehova ho stvoril zo zhliny. A vdýchol do jeho nozdier dých života. A vtedy Jehova Boh vytvoril život. Ten život mal byť večný pri Adama. Ale dostal takisto aj nejakú prácu. Mal pomenovať zvieratá. Mal nazývať všetko tvorstvo. Na určitú dobu bol sám. A Adam zistil, keď dával mena zvieratám, že každé zviera má svoj pár. A potom sa zamyslel Adam a mu bolo potom smutno, že on prečo nemá pár. Že on je sám takéhoto druhu. Tak nakoniec Jehova mu vytvoril manželku Evu. No a tým pádom, že mu stvoril Evu, tým pádom vytvoril aj manželstvo. A toto manželstvo malo mať svoj význam. Mali spoločne zdieľať všetko, mali si navzájom pomáhať jeden druhému. No a vieme, že sa stala zlá vec, Adam s Evou porušili pravidla, ale toto manželstvo stále malo trvať navždy. Viete si predstaviť, Adam sa dožil 900 rokov. Eva bola s ním približne takisto 900 rokov. Toto manželstvo Adama a Evu trvalo 900 rokov, ale toto ešte nebolo nič, lebo malo trvať večne. Toto manželstvo večne malo trvať. Mali sa tešiť večne na zemi. Takže Adam sa dožil 900 rokov spolu s Evou. A viete si predstaviť, že by my sme mali toľko, alebo že by sme mohli žiť takú dobu, a nie ešte dokonca večný život. Minule som rozprával s manželkou a bola na mňa nervózna. A mi hovorí, tak tu a te živa, celo ti vypem večne. A mám te choľara tu a... Tak ale mám te sikra peraz. Ale paris a chalino môj soda hinada. Môj soda odel pe kalamende kerča, svame dýňas. Dal nám možnosť žiť večne. A jekarom ňaha a jekarom erom. A preto, kam nám ste penel, David, tetuke Nikol, hoj, a kanáke, stume keke zdinel, nebo či vypen. Žito akana saras ledajenca, ledadenca. A akanáke, si krica ďana presera, odat tve edaj. A ke zdinel, stume keke nebo či vypen, a savoroso aleha avel. Všetko, čo prináša život. Život prináša takedy dobre veci, takedy aj také neveľmi dobre. Takže záleží to práve dnes akvareste. Teprve tu mene záležila, jak to budete zvládať. A odeka iné dujdené, ta jedno feder sa rieke dženeske. A odeka jela tu meneca odel, keď zaradíte Jehovu do svojho života, tak budete to zvládať ešte ľahšie. Bo jeho vás penalo i samore problémy sa, sú tu mene ja veľa anodrom, te čivem preleste. Takže, milí novomanželia, mladomanželia, kam nemáš tu mene te penalo i cimek, oj kadamek na končino nič, a kadamek ťa tu mene užarel,
oživiteľ a iná druhá etapa vo svojom živote. Pali sa mena púre, latume vnúčata, latume čave a odahyn pale aver etapy. A to je už na dlhé rozprávanie. Mekek učíkam doma stepenel Nikol David, sare Biblia penel, mojte pamätinen prodat predan počas svojho života. Kano ma stumenke te vizdigni na lada, oj te napis teren pro proda predaj, a Biblia penel, oj te važine stuke leda de ste lada, načaka nakes, ale te sa rela purede, oj tam je lake te šikitino, te leda deske. Jek gili penel, romani gili šukar penel lava, penel lavkes. Mročo, marovľar leda neste lada, bo lengere apsa peren, ale odelen genel. To znamená, že by ste stále pamätali aj na svojich rodičov. Takže týmito slovami by som chcel uzavrieť tento preslov. Megina meni deo zve 30 minúty, ale ima na žena srte vakero. Dobre, takže poprosil by som svadobných hostí, ak mi dovolia, aby sa vyjadrila modlitba pred zahájením svadobnej hostiny. Poprosil by som každého, aby si mohol v tom môže sadnúť a vyjadriť sa modlitbou. Milí prítomní a vážení hostia, dovolte mi teraz požiadať mladú manželov o úvodný tanec a na zahájenie svadobnej hostiny. Thank you. Focus. Red roses too, I see the blue for mountain dew, and I reflect to myself what are the words? Sky is on a blue and goes a white to blameless lay. To dark second night, and I think to myself, what a wonderful world. The clouds will sleep, so better in the sky. Oh, answers on our faces, people going by. I see friends, yes, how to do it. Say, I love you, I have a baby sky. What's to go, to the moment I never die. And I think to myself, what a wonderful world. Faces, people.
people going by. I see friends shake hands. Sky, what's to come? Today, they more than I never done. And I think to myself, what's out the blue? Thank you.
focado. Dado mamo yo de mamá oro. Me son focado, chavo fumado. Que la te amarí, yo son focado. Que la te amarí. Thank you.
sami palči. Pretože mám tu čeravé vlasy a ja som cez to vychovala, že by som cez cigánovi dala. A ja som cez to vychovala, že by som cez cigánovi dala. Ak mamička cigán sami palči, I got that.
Co powiecie do kamery? Thank you.
rozkręcają na moju pola pęta. Na warnie mi rozkręcają na moju pola pęta.
přání pro všechny zamilovaných. Thank you.
rado, mi son ti rocciavo, da dove tu pare scamma, ma mi paro di, nel mio lato, sarò la signora, mi che qua manche, ricordato, mi che pregiute, Thank you.
Thank you.
Wszystkiego się.